Pozdravujem vás, sestry a bratia. Pozdravujem vás, veriacich v Pána Ježiša Krista. Pozdravujem aj neveriacich. Chcel by som vás pozvať na vysielanie Svobodného vysielače v nedeľu o 3. hodine po obede na reláciu o hledání Boha a pravdy s názvom Syn človeka. Prečo Syn človeka? Lebo je mnoho ľudí, ktorí nerozumejú tomu, kto je Syn človeka. Je mnoho ľudí, ktorí klamú, že čítali písmo a vystupujú verejne a klamú, že ho čítali. Lebo človek, ktorý nemá Ježiša Krista v sebe, nemá Boha, písmo nedokáže čítať. Dokonca sú takí, ktorí tak verejne klamú, že čítali aj kraľickú Bibliu. Syn človeka. Evanjelium podľa Jána, 1. kapitola, 1. verš. Na počiatku bolo slovo, a slovo bolo u Boha, a Boh bol to slovo. Toto slovo bolo na počiatku u Boha. Ním povstalo všetko a bez neho nepovstalo nič, čo povstalo. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. To svetlo svieti v tme, ale tma ho nepohltila. Štrnásty verš. A to slovo stalo sa telom, prebývalo medzi nami a my hľadeli sme na jeho slávu ako na slávu jednorodeného od Otca. Bolo plné milosti a pravdy. V nedeľu o 15. hodine. Ďakujem.